Viete, je také staré porekadlo, že čo sa hovorí tomu, kto má dva monokle? Že nič, tomu to už povedali dvakrát. Toľko prehier, ktoré za posledné obdobie absolvovala opozícia a aj slovenské médiá, jednoducho nenapočítate už pomaly na obidvoch rukách. Zoberte si tie obrovské titulky, keď predseda Hlasu ako minister vnútra pozastavil fungovanie, ktoré zo zákona musel pozastaviť fungovanie týmto policajtom, ktorí zneužili aj systém, ktorý používa zákon na ochranu oznamovateľov. A keď prvýkrát rozhodol kamarát advokáta, tak všetky titulky ako obrovský vláda porušuje zákon. A dnes, a neviem, to je 8-0 alebo 13? 8. Ale rozhodnutie je viacej. Rozhodli všetci v prospech ministerstva vnútra. Tak kedy konečne už niekto pochopí, že sa snažíme pôsobiť odborne a na druhej strane je proste blato. Odborné blato. Ja to neviem povedať lepšie, pretože oni sa vždy považujú za absolútnu elitu. Vždy sa postavia a oni, my vás poučíme, prídite sa k nám porozprávať. A takto to dopadlo. Všetky tie reči, ktoré viedli o trestnom zákone, boli čisté blato, proste nepravda. A čo je na tom celom najhoršie, je, že tak strašne vytočili tú spoločnosť, tak strašne vlastne burcovali, až to vyústilo do toho samotného atentátu. Koľkokrát, my sme už povedali za posledné obdobie, veľakrát podali sme ruku na to zmierenie, aj tie ospravedlenia. A oni v tom strachu, pretože ich vlastní poradcovia, pretože oni nemajú vlastné názory, ich vlastní poradcovia im vysvetli, to nesmiete povedať, to by bol prejav slabosti. A tak budú fasovať jeden rozsudok za druhým. Naozaj by sme sa už mohli začať venovať tomu, čo tu bolo povedané, skutočným problémom občanov Slovenskej republiky, aby sme to Slovensko posunuli dopredu. A nielen vlastným politickým záujmom, lebo sa snažím v súboji niečo dokázať. A nakoniec dopadnú presne takto. Jednoducho, toto je jednoznačná porážka ich odbornosti a vysvedčenie o tom, že vlastne sú absolútne nekompetentní. Tak v právnej, ale ukazuje sa, že aj v ďalších oblastiach. No ale keby niekedy opozícia chcela viesť túto krajinu, dopadlo by to rovnako katastrofou, ako to viedol Matovič. Dovolím sa pristaviť pri ustanovení trestného zákona, ktorý ústavný súd povedal, že je, alebo že nie je v súlade s Ústavou Slovenskej republiky, a to preskúmanie dohôd o vine a treste pre kajúcnikov, ktorí boli hlavnou zbraňou spravodlivosti bývalej vlády Igora Matoviča a Márie Kolíkovej. My rešpektujeme rozhodnutie Ústavného súdu, ale počuli ste niekoho z opozície, že by im práve táto vec prekážala? Nepočuli. Pretože by sa verejnosť konečne dozvedela, aké výhody mali kajúcnici, ktorí udávali druhých a vymýšľali si na nich, aby sami neskončili za mrežami. A namiesto toho exministerka spravodlivosti pani Mária Kolíková dnes v relácii rozpráva o tom, že zníženie trestných sadzieb je v zásade, alebo umožnenie alternatívnych trestov alebo peňažných trestov je v zásade forma amnestie. Tak neviem, či ja som zle študoval trestné právo, alebo pani ministerka by sa mala vrátiť do školy. Dobrý deň, Janičíková Karolína, Slovenská televízia. Ja by som mala dve otázky. Prvá je skôr takého technického charakteru. Čo sa týka tých pár bodov, ktoré teda označil Ústavný súd ako protiústavné, ako sa s nimi plánujete vysporiadať? Či máme teraz očakávať, že bude ďalšia novela, kde budú tieto veci opravené? A kedy by sme ju mohli očakávať, či ešte v lete alebo až na riadnej schôdzi na jeseň? A druhá otázka je, čo sa týka toho skráteného legislatívneho konania. Tam súd síce nepovedal, že je to protiústavné, ale skonštatoval, že na to nevidel dôvod a že by sa to nemalo tak nadužívať, že možno, že mnohé zákony sú príjmané skráteným legislatívnym konaním, takže či toto plánujete do budúcna brať do úvahy. Ďakujem. Pani redaktorka, to, akým spôsobom budem posúvať ďalej, určíme v čase, kedy si prečítame celé odôvodnenie nálezu, pretože to zverejnené bolo relatívne stručné. Naozaj platí, že v dvoch prípadoch nám Ústavný súd povedal, že sme na páchateľov ešte boli veľmi prísni v tejto novele. A v zásade hovorí o tom, že by sme mali ešte rozšíriť nejaký priestor na rozhodovania, výber podľa výhodnosti. To boli tie prvé dva. A tým pádom vlastne môžeme konštatovať, že sa trestného zákonu v podstate vôbec nedotkol. A preto naozaj by som bol už veľmi rád, aby
si vstúpili do svedomia aj politici opozície, aj médiá, že koľko ešte rozhodnutí nezávislých inštitúcií je potrebné, aby konečne pochopili, že nielen, že tu boli 3 roky zneužívané trestné právo, ale v tej svojej metodike štvania pokračovali ďalej a skončilo to brutálnym útokom na Roberta Fica. Ja rozumiem, že môže byť niekto frustrovaný z toho, že nie je úspešný v politike, alebo že mu nevyšlo víťazstvo, keď ešte 2 hodiny po zverejnení oficiálnych výsledkov podľa teda uzavretí miestnosti podľa televízii vyhrával voľby. Ale to tak nie je. Je vždy dôležité mať tú odozvu predovšetkým u tých voličov. A vtedy môžu nastavovať nejaké moderné trendy. Tu jednoznačne sa potvrdilo, že to zneužívané bolo a že tá zmena bola nevyhnutná. To ste včera, ak ste sledovali tú tlačovú konferenciu, mohli počuť z úst aj sudcu spravodajcu, ktorý jasne definoval, že toto je posun k Európe. Tá možnosť širokého rozhodovania pre sudcu je daná práve preto, aby mohol motivovať páchateľa nahrádzať škodu. Veď centrom celého trestného zákona má byť obeť. Tá na konci dňa má znášať čo najmenšie. Preto sme nerobili úpravy v násilných trestných činoch, lebo život má byť na prvom mieste. Nemôžu byť peniaze vyššie, nemôžete za peňažný trest, ktorý sa ľahko nahradí. Nemôžete dostať viac väčší trest, že sa oplatí vraždiť alebo znásilňovať. To je predsa, to bolo úplne choré. Najmä, ak máte dostatok nástrojov, ktoré poznáte zo zahraničia, aby ste motivovali toho páchateľa nahradiť tú škodu. A čo sa týka tej druhej časti, čo bola tá otázka? Legislatívny proces. Jaj. No, veď toto je taký istý názor ako náš. My hovoríme o tom, že dôvody boli, pretože ústavný súd nemohol vedieť, že úrad špeciálnej prokuratúry v porušovaní zákonov pokračuje. To znamená, nemohol mať celý sled informácií, ktoré boli jednoducho k dispozícii. Tých dôvodov, kedy sme mali infringementy z Európskej únie, kedy boli ďalšie dôvody, pre ktoré boli odôvodené, skrátené konanie, jednoducho existovali. A práve preto, že bol ústavný celý ten proces, povedal ústavný súd, že on si myslí, že by to nemalo byť vo veľa prípadoch. To, ale nie vo veľa prípadoch, až tak nie. V porovnaní s predchádzajúcou vládou je to jasné. A najvtipnejšie včera bolo vyhlásenie pána Grendela, ktorý povedal, že to, že bolo konštatované, toto je potrebné odstúpiť. A prečo neodstúpili celá vláda Igora Matoviča, keď im ústavný súd povedal, že zneužili skrátené legislatívne konanie? Lebo to je jediný prípad historicky za 30 rokov, kedy ústavný súd povedal, že bolo zneužité skrátené legislatívne konanie počas vlády Igora Matoviča. Veď koľko tých rozhodnutí chceme pochopiť, aby už konečne s tou nenávisťou voči Smeru len preto, lebo majú nejaký komplex, prestali a začali brať veci tak, ako sú reality a fakty. Lebo to sú vymýšľance, ktoré oni neustále prezentujú a na základe ktorých sa snažia bojovať s koalíciou. Pani redaktorka, možno len jedna poznámka k skrátenému legislatívnemu procesu ako takému. Viete, to prezentujete takým spôsobom, ako keby skrátený legislatívny proces alebo skrátené legislatívne konanie bolo niečo, čo je v rozpore so zákonom. Skrátený legislatívny proces alebo skrátené legislatívne konanie je riadny inštitút v zmysle zákona. Zákon o rokovacom poriadku pozná dôvody, kedy vláda, respektíve Národná rada Slovenskej republiky, môže takýto proces využiť ako legitímny a legálny procesný nástroj. Čiže ak vláda a parlament vyhodnotí, že takéto dôvody sú, tak je úplne legitímne a legálne, že môže predložiť návrh zákona aj schváliť návrh zákona v skrátenom legislatívnom konaní. Nie je to nič, čo by bolo mimo zákonného rámca. To, že je požiadavka všeobecne na to, aby sa to nerobilo veľmi často, to je samozrejme, s tým všetci súhlasíme, ale ak tie dôvody tam sú, tak je to, ešte raz opakujem, legálny a legitímny nástroj procesný, ako prijímať jednotlivé zákony. A nie je to nič v rozpore so žiadnym právnym predpisom. Ďakujeme za sledovanosť, odber a like. Pracujeme na ďalších videách Vaša politická scéna.